Ahojte kamaráti, obraciam sa na vás s takou prosbou, týka sa to všetkých, hlavne teda šachistov na Slovensku. Štát tým, čo sme celý rok pracovali, dáva skvelú možnosť podporiť váš klub alebo nejaký krajský alebo slovenský šachový zväz 2% z daní. Ak ste pracovali, ak ste odviedli vaše dane, využite túto možnosť podporiť či už teda šachový klub, keďže sa na vás obraciam ako hlavne na šachistov, ale dá sa podporiť každé vlastne neziskové združenie alebo občianske združenie, ktoré je zaregistrované na stránke rozhodni.sk a môže teda prijať tieto vaše 2% zo zaplatenej dane. Peniaze väčšinou bývajú, aspoň teda u nás v klube, využité na nákup šachovej techniky, teda šachov, hodín, opravy zlomených koňov, taktiež na nejaké občerstvenie, keď už si napríklad v klube ideme niekde posedieť, alebo samozrejme podporu mládeže, keď vysielame decka na nejaké majstrovstvá Slovenska, GPX-ky, organizovanie turnajov. Takže na toto všetko sa tie peniažky zvyknú využiť, ale samozrejme, možno vo vašom klube je to ináč, to sa už spýtajte vašich vedúcich oddielov či funkcionárov. No a keby ste sa nevedeli stále rozhodnúť komu, kľudne ich venujte aj napríklad našej Bratislavskej šachovej akadémii, ktorá zase tento príspevok využíva na propagáciu šachu. Robíme rôzne prednášky, ktoré si môžete potom pozrieť na internete, alebo sú to turnaje pre decka. Nákup techniky, vďaka ktorej to celé vlastne môžeme dostať na web, takže tých vecí je veľa. Pod videom nájdete link, kde si môžete stiahnuť predvyplnené tlačivo a ten termín je do konca apríla, kedy treba vlastne vyhlásenie poslať na váš daňový úrad podľa trvalého bydliska. Takže ak ste pracovali, nenechajte prepadnúť túto možnosť podporiť šach a aby ostali peniaze v šachu. A ja vám želám šťastnú ruku. Čaute.